Dobré ráno, milé deti. Vítame vás pri televíznych obrazovkách a takisto vítame aj naše deti v štúdiu. Tešíme sa, že sme opäť s vami a dnes vás budeme sprevádzať na hodine vlastivedy. Ja by som vám chcela predstaviť našu pani učiteľku Barborku. Ahojte. A je tu s nami aj pani učiteľka Majka. Ahojte. Okrem pani učiteľky tu samozrejme máme aj deti, 4 odvážne deti, ktoré by nám mohli povedať svoje mená a aj to, koľko majú rokov. Tak mohla by si, prosím? Ja som Zoe a mám 8 rokov. Ďakujeme, Zoe. Ja som Veronika a mám 9 rokov. Ja som Ľudka a mám tiež 9. Ja som Jurko a mám 7. Tak veľmi sa tešíme, že ste tu s nami v štúdiu a veľmi sa tešíme, že ste s nami aj vy pri televíznych obrazovkách a budete dnes potrebovať aj nejaké pomôcky. Zišli by sa vám farbičky, nejaký papier a možno aj hrniec alebo varecha. A čo budeme dnes robiť? Tak to vám prezradí Majka. Tak ja sa s vami spolu presuniem k našej myšlienkovej mape. Táto mapka nás bude sprevádzať dnes celú hodinu a ona nám tak trošku prezrádza, čo budeme robiť. Vidia ju aj naše detičky v štúdiu a vidíte ju aj vy, ostatní. Takže začneme tuto hore. Budeme sa rozprávať dnes o našej krajine, o Slovensku. My sme už niečo načrtli aj na minulej hodine vlastivedy, takže dnes sa dozviete niečo nové. Budeme sa rozprávať o štátnych symboloch, takisto si niečo zaspievame. To uvidíte, to bude naše prekvapko. A tentokrát sa vyberieme tiež ďalším dopravným prostriedkom. Tentokrát budeme letieť a budeme letieť balónom, teplovzdušným balónom. Budeme pozorovať našu krajinu, Slovensko zhora. Uvidíme rôzne pohoria a ďalšie prekvapenia. A potom si spolu povieme, kde sa nachádza východ, kde sa nachádza západ, kde máme sever, juh a kde sa nachádza stred Slovenska. Tiež si prezradíme, čo je typické pre našu krajinu. Budeme sa spolu hrať a budeme priraďovať, kam patrí ktoré ovocie alebo zelenina. Tiež si povieme, kde žijú aké zvieratka a kde sa môžete ísť lyžovať. Potom sa presunieme do ďalšej časti a v tejto časti si budeme ukazovať na Slovensku, akých má naša krajina susedov. Tešíte sa, deti? Áno. Tak výborne, poďme na to. Na minulej hodine sme si dali jednu hádanku. Určite ste na to prišli, že aká je jej odpoveď. A niektoré detičky, ktoré sú tu s nami, tak oni sa rozhodli, že v tejto rozprávke, ktorú tu máme, idú pátrať. A oni tak pátrali a hľadali, kde sa nachádza náš krásny palác, ktorý sme tu minule mali a kto v ňom sídli. Veronika, môžeš nám povedať, kde ste spolu objavili, že sa tento palác nachádza, v akom meste? V Bratislave. Výborne, bolo to v Bratislave. A prezradíš detičkám, aj nám tu všetkým, kto v tomto paláci sídli? Áno, sídli tam naša pani prezidentka Zuzana Čaputová. Výborne, super. A my teraz si trošičku ukážeme a prezradíme aj ostatným detičkám, ako sa nám pátralo a uvidíme nejaké prekvapenie vo videu. Ona je ako kráľovná, ale vládne nám. Dobrý deň, pani prezidentka. Dobrý deň, pani prezidentka. Vítajte v paláci, dobrý deň. Teší ma. Ako sa voláte?
Filipko. Filipko, teší ma. Veronika. Teší ma. Šimon. Ahoj, Šimon. Ester. Ty si Esterka, veľmi ma teší. Ďakujem, to je pre mňa. Si zlatý. Dobrý deň, pani prezidentka. Ďakujeme za to, že ste si na nás urobili čas. Veľmi rada, ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, pani prezidentka. Ďakujeme, že ste nás prijali. Ďakujem, vy ste zlatí. Ste vzácna návšteva a veľmi rada som vás prijala. Teda okrem vás tu sedia ministri a premiéri a tak, a teraz vy. Ja si myslím, že je naozaj veľmi dôležité to, že sa vzdelávate, že chodíte do školy, alebo niektoré deti sa vzdelávajú teraz na diaľku. A je to dôležité kvôli tomu, aby sme rozumeli svetu okolo nás, aby sme sa v ňom trošku lepšie vyznali. Pretože keď sa v ňom vyznáme, tak napríklad nemáme zbytočné obavy, alebo vieme si vybrať, ktorá informácia je pravdivá a ktorá nie. To je veľmi dôležité. A potom je to dôležité aj kvôli tomu, aby ste mali šťastný a naplnený život, lebo keď máte dobré vzdelanie, môžete robiť prácu, ktorá slúži ľuďom, ktorá ľuďom pomáha. A to je potom skvelý pocit, keď máte takúto prácu. Takže držím veľmi palce, veľa trpezlivosti a navyše učenie je aj celkom zábava, lebo dozvedať sa o svete je nesmierne zaujímavé. Jak ste sa stali prezidentkou? Aha, tak to bola taká dlhá cesta trochu. Najskôr som chodila do školy, tak ako vy. A je to veľmi dôležité chodiť do školy, aby ste potom mohli robiť to, čo vás baví. A potom na vysokú školu a potom som pracovala dlhé roky a potom som sa prihlásila do takej ako keby súťaže. A volá sa to u nás, že voľby, určite to poznáte. No a ľudia si potom vo voľbách vyberali, koho chcú za prezidenta a vybrali si mňa. Tak teraz som prezidentkou. A ty už vieš, čím by si chcela byť? Herečkou. Herečkou? To znie super. To je pekné. A čo robíte, keď ste prezidentka? Sú to všelijaké povinnosti, všelijaká taká rôzna práca. A napríklad je to menovanie rôznych funkcionárov, napríklad sudcov, generálneho prokurátora, veľvyslancov, profesorov a takto rôzne. Alebo napríklad podpisujem zákony, čiže to, čo sa v parlamente schváli, tak ide potom prezidentovi na podpis. A pokiaľ sa mi ten zákon nejako nezdá, že nie je v súlade s ústavou Slovenskej republiky, tak to môžem v parlamentu vrátiť, že s ním vlastne ako keby nesúhlasím. Takže toto môže napríklad prezident. Alebo môže rozhodnúť o udelení milosti, čo znamená, že ľudia, ktorí sú vo väzení, spáchali nejaký trestný čin, ale pokiaľ sa tam udiala nejaká možno nespravodlivosť, alebo sa nachádzajú v zlom zdravotnom stave, tak mi posielajú žiadosti o to, aby som im ten trest buď odpustila, alebo ho skrátila, zmiernila. Takže aj o tomto môže rozhodovať prezident. Pani prezidentka, urobili ste niekedy v živote chybu? Veľakrát, samozrejme, ako každý, jasné. Bežne, v súkromnom, pracovnom živote určite áno. A dôležité je, že zbadať to, vedieť o tom, to tiež nie je úplne jednoduché, priznať si to a skúsiť sa z toho poučiť a prípadne tú chybu už neopakovať. Takže áno. A ako máte radi kapelu? To je ťažká otázka. Tak teraz mi tak narýchlo napadne Corbin Dallas alebo Billy Barman. A ty, ako máš rád hudbu? Nirvanu. To je taká tvrdá muzika, že? Super. A hráš na nejaký hudobný nástroj? No, hral som na klavíri, ale prestal som chodiť a chcem hrať na bas-gitare. Super, to znie výborne. Pani prezidentka, aký predmet ste mali v škole najradšej? No, myslím, že neskôr... Ja som veľmi rada kreslila, takže výtvarnú výchovu som mala veľmi rada. A potom neskôr som mala rada dejepis. A vás čo baví ešte? Aký predmet máte vy radi? No, mňa baví najviac matematika. Super. A už vieš, čím chceš byť? Hokejistom chcem byť. To sa môže hodiť. Matematika sa hodí na všetko. Skvelé. Ešte máte nejakú otázku na mňa? Čo vám najviac chutilo v družine alebo doma? Aké máte najobľúbenejšie jedlo? My sme mali veľmi šikovné pani kuchárky na základnej škole, takže to sme boli všetci spokojní. A nemala som rada omáčky, to si pamätám. A čo som mala rada, ja už si to presne nepamätám, ale možno dukatové buchtičky by tam patrili. A ty čo máš rada, aké jedlo? Mám najradšej kyslú kapustu so zemiakmi. Také zdravé, také slovenské. Skvelé.
Tak takúto jedinečnú príležitosť mali naše deti pozrieť si prezidentský palác nielen zvonku, ale aj znútra, porozprávať sa s pani prezidentkou. Veronika tam bola. Veronika, čo ťa tam najviac zaujalo pri tej návšteve? No, mňa tam najviac zaujal ten palác. On bol taký veľký, vymalovaný. A ešte sa mi páčilo tam, jak sme sa rozprávali s Nanou Čaputovou. A čo sa ti na tom páčilo? Že sme sa jej mohli pýtať otázky, ktoré sme nevedeli. Ktoré možno aj ona nečakala, že? Dobre, a vy keď ste pozerali deti to video, tak čo vás tam zaujalo na tom videu? Mne sa najviac páčil ten palác zvonka, aký bol veľký a aké to tam bolo ako keby kráľovské, alebo také... Také naozaj honosné. Verím, že ste pozorne si všímali všetko, pretože tam v tom paláci sa nachádzajú samozrejme aj štátne symboly. Čo si myslíte, čo by mohol byť taký štátny symbol? Porozmýšľajte, čo je také slovenské. Tak Veronika, skús. Štátna pečať. Štátna pečať? A kde sa používa taká štátna pečať? Na nejakých súdoch? Napríklad na súdoch. My si môžeme ukázať, ako taká štátna pečať vyzerá. Používa sa na dôležitých, veľmi dôležitých dokumentoch, napríklad na súdoch, ale určite ste ju videli už aj na vašom vysvedčení. Aj tam býva pečať. Takže na takých dôležitých dokumentoch. Super. Čo by ešte mohlo patriť medzi štátne symboly? Okrem tej pečate. Luci, ty si sa predtým hlásila, tak skús. Vlajka slovenská. Vlajka, jasné, slovenská vlajka. Tu určite poznáte všetci, ale ak náhodou si nie ste istí, ako vyzerá, tak takto vyzerá, nám ju tu Majka ukazuje, alebo mám aj na obrázku. A čo je na tej vlajke? Na tej vlajke sa nachádza tiež nejaký ďalší štátny symbol. Zoji, čo by to tam mohlo byť na tej vlajke? Tak Veronika, skús povedať? Štátny znak. Znak. Takže to, čo je tam na kraji, a máme to aj tak v obrázku, tak to je ten štátny znak. Super. A ešte máme ďalší štátny symbol a ten bol veľmi pekne vidieť tam pri tej pani prezidentke, keď ste sedeli pri stole. Veronika, aký? To už asi neviem. Ja som myslela nad Tatrou sa tú našu hymnu. Takže hymna, áno, aj to je symbol. A ešte je to štátna štandarda. Tak tu si môžeme tiež ukázať, že takto vyzerá. A mala ju pani prezidentka položenú na stole, pretože tá štandarda sa nachádza vždy tam, kde je pani prezidentka. Takže ak nad palácom, nad strechou neveje, to znamená, že tam práve teraz nie je v paláci, ak tam je tá štandarda, tak je tam aj pani prezidentka. No a Veronika nám už prezradila ďalší štátny symbol, ale ak si neviete predstaviť, čo to vlastne tá štátna hymna je, tak nám to Majka trošku prezradí. Dobre, počúvajte, či spoznáte, čo je to za melódia. Spoznali ste to? Čo to bola za melódia? Veronika, bola to štátna hymna? Áno. Teda ešte zatiaľ len začiatok. Zatiaľ len začiatok, asi prvá sloha. Ale aby sme nepoznali len melódiu, ale aj text, tak si ideme pozrieť tie texty, aké sú v štátnej hymny. Sú to 2 slohy, tak poďte teraz k nám, aby ste sa možno aj trošku zobudili, ako sa to možno aj tak hovorí v tej štátnej hymne. Tak, tuto poprosíme Jurka a Zoji. Poďte si pozrieť k týmto. A tuto môže byť Ľudská Veronika. A máme tu text štátnej hymny. A my sa teraz pokúsime rozlúštiť, čo ten text hovorí, aké sú v ňom slová. Tak my tu máme trošku taký text, ktorý môžeme nazvať, že malované čítanie, pretože tam máme aj rôzne obrázky, podľa ktorých by sme mohli zistiť alebo odhaliť, aké sú tam slova. Tak my si to teraz budeme spolu prechádzať. Tak Jurko, čo by toto mohlo byť? Tak a my tu máme zase text druhej slohy a máme ho rozstrihaný. A vašou úlohou bude, dievčatá, skúsiť ho zoradiť tak, ako to je správne. No tak prvé je toto. Ste sa do toho To pustili. Slovensko naše Posiaľ dlho spalo. posiaľ Dlho. tvrdo spalo. Tak dlho či tvrdo? Tvrdo. Ale Takže tvrdo. blesky, Vzbudzujú asi. nie blesky hromu. Hromy. Hromu vzbudzujú. K tomu
Aby sa prebralo. Takže takto myslíte, že by to malo byť? Áno, ešte si to prečítajte potichučku. No a my si teraz s našimi detičkami skúsime zistiť. Oni nám už prezradili, že toto by mohli byť Tatry. Čiže tuto máme, že nad Tatrou. A Jurko, čo by mohlo toto byť? Keď je búrka, Blesky? tak čo vidíme? Výborne, blesky. Čiže nad Tatrou sa blízka. Hromí divo. A čo to tu nám takto robí? Kladivko? Bijú, výborne. Čiže hromy divo bijú. A čo tu máme za značku? Poznáte ju? Stop. Áno, čiže čo chceme urobiť? Zastavujeme. Zastaviť, áno. Zastavme ich. A tuto čo by mohlo byť? Traja chlapčakovia. Bratia, áno, výborne. Veď sa oni stratia. A tuto máme vlajku. Slováci. Áno, čiže Slováci ožijú. Máme tam slniečko, čiže sa tak ako keby zobudia, ožijú. Tak ďakujeme vám za prečítanie prvej slohy a my si teraz prečítame druhú slohu. Ja to otočím, aby to aj diváci videli, vy to budete mať trošku ťažšie. Pohode. Tak, nám skúste prečítať, aká je tá druhá sloha. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromy vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Výborne, babi, ste to zvládli aj otočené, aj ste dokonca spolupracovali, nahlas čítali. Aj som už cítila, že chcete trošku spievať, že? Či sa mi to len tak zdalo? Dobre, tak ďakujeme. Text už poznáme, aby sme si ho ale dobre zapamätali, že čo sa v ňom spieva, tak si to skúsime teraz aj ukázať. Nejako znázorniť. Tak sa postavte. Ako by to vyzeralo, keď chceme ukázať, že nad Tatrou sa blízka? Čo je vlastne tá Tatra? Nejaký kopec, hory, alebo tak? Nie, to sú hory. Je to vrch. Hej, tak ako skúsime znázorniť vrch? Hej, taký špicatý lob má vrchol. A teraz nad Tatrou sa blízka. Dáme blesky, také tak blesky. áno. Lebo vtedy je také svetlo, keď je búrka, keď sa blízka. A pri búrke sú aj hromy. To neviem. Tak ako by boli hromy? No a ja tu mám takúto myštičku. Výborný nápad, že na hroby by nám mohol už pomôcť aj nejaký zvuk. My tu máme na výber. Triangel, ja ho mám. Tak si môžete niečo zobrať z toho. Ešte aj tu máme pomôcky, môžete si aj vy zobrať. Môže niekto, Jurko, dáme tebe, ty budeš búchať Várechov, akože hromy bijú, lebo vtedy to je také A možno silné. aj deti teraz doma, ktoré si pripravili hrnie za varechu, tak ju môžu využiť na hromy. Tak skúsme si urobiť hrom. Dobré hromy. Mne pripomína tento triangel celkom blesk. Je to taký zvuk zvonivý? Takže to budú blesky. No a potom tam máme ďalej, že bijú. Ako by sme znázornili, že bijú? Neviem. Týmto našim bitím, paličkami? Alebo my sme môžeme aj dupať. Ja by som to tak dupla, lebo vtedy sa všetko tak otrasie. Áno, tá zlosť z nás prejde von. Zastavme ich, bratia, je pokračovanie v texte. Takže tak chceme ich zastaviť. Hej. Stop, nechoďte ďalej. A ako by sme ukázali bratov? To netuším. Máme tu jedného jedného brata, to nevadí, tak súrodencov. No, my so Zoe sme súrodenci. Súrodenci. Mne sa zdá, že súrodenci sa často objímajú. Tak keby sme tak bratov robili, že také malé objatie. Tak objímeme. Super. Tak to by boli tí bratia. A teraz tam máme v texte, že Slováci ožijú. To by sme ako ukázali? Ako by sme ukázali, že ožijú. Ale Slováci ako ukážeme. No Slováci, tak máme tu Slovensko, všade máme nejaké My symboly. sme tu Slováci. Aj my sme Slováci, takže my Slováci ožijeme. Výborne. Tak, a druhá slova. To Slovensko naše. Tak opäť, že naše Slovensko, to sme všetci my. Na tej mape. A posiaľ tvrdo spalo. No ako, výborne. To vám ide ľahko, tvrdo spalo. To vám hneď napadlo. Ale blesky hromu, a teraz prichádza zase tá naša časť. Toto je blesk a toto je hrom. Dobre. Toto, ty paličky, no. Tak ja si... Takže idem blesk, hej. Pripravte si hrom. Blesky hromu. Vzbudzujú, takže to bude asi zase takéto, vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Teraz nie spalo, prebralo. Ako sa preberáte ráno? Hej, takto, čo prebralo, takto sa prebrali. Dobre, ja to idem prečítať ešte raz teraz celé. Vy sa môžete ku mne pridať a skúste ukazovať už teraz súvislo. Áno, aby sme si to dobre zapamätali, aké sú slova našej hymny. Nad Tatrou sa blízka, hromy
divo bijú, zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, do seba sa stratia a Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Tak ako nám to Veronika ukázala. Výborne, tak text sme sa už celkom naučili. Aj si ho zapamätali? Hej. Ak nie, tak to nevadí, máme ho tu napísaný. A ideme si teraz vyskúšať melódiu. Dobre, a detičky, keď takáto hymna v skutočnosti hrá, aj vy doma si to teraz môžete vyskúšať, čo ste pri televíznych obrazovkách, tak vždy musíme dôstojne stáť, pretože je to naša štátna hymna a prejavíme takú úctu a dôstojnosť, tak budeme mať ruky vedľa tela a môžeme si to spoločne aj zaspievať. Určite nám zahrá aj hudba. Tak mali sme takú kratšiu verziu, ale myslím, že nám to stačilo, aby sme si to vyskúšali, ako to naozaj vyzerá, keď sa hrá štátna hymna, že pri nej takto pekne stojíme. A niekedy sa pri nej ešte aj dvíha vlajka dohora, buď na stožiari, že ju môžeme pozorovať a byť taký hrdý, že teraz pozeráme na tú našu vlajku. A my tiež budeme stúpať do výšin a budeme sa pozerať na Slovensko. A použijeme na to tento kôš, ktorý tu máme, pretože to je kôš teplovzdušného balóna, ktorým budeme stúpať hore a hore a hore. Tak sa skúsme doň presunúť. Ideme to vyskúšať. A vy tam objavíte aj jedno zvieratko. Pozrite sa, čo by to mohlo byť za zvieratko. Čo poviete? Dobre si ho obzrite. No, môžete ísť tuto takto do balóna, lebo on bude s vami cestovať. Ako sa volá to zvieratko? Hluchaň to je. A on má ešte taký prívlastok, že hluchaň horný. No, môžete nastúpiť. Zoji, poď, pustíme najskôr Zoji, ona je mladšia, je to slečna. Potom môžeme mladšieho Jurka a uvidíme, ako dievčatá sa tam zmestia. No. Môžete skúsiť porozmýšľať, že či môže byť zaujímavý ten hluchaň hôrny. Poď sa tam nejako natlačím. Výborne. No tak strany poď, Luci. Tak toto bude taký náš kôš teplovzdušného balóna. Ak sa nezmestíte, tak to vôbec nevadí. Tak, výborne, výborný nápad. No a viete niečo o tom hluchaňovi? Už ste o ňom niekedy počuli? Nie. Ani vy doma ste nepočuli? Hluchaň hôrny je jeho názov. Tak je to zvieratko, ktoré žije na Slovensku, ale je ho už veľmi málo vidieť, lebo je aj také veľmi plaché, ale je aj málo už týchto živočíchov, týchto vtáčikov, sú zákonom chránené, sú veľmi ohrozené. A bude s nami teraz letieť preto do výšin, pretože on sám sa mu lieta trošku ťažšie a potrebuje si nájsť nejaké územia na Slovensku, kde by mohol žiť, pretože takých území je stále menej a menej. Tak ideme spolu s ním nejaké územia hľadať a zároveň budeme pozerať, čo všetko na tom Slovensku ešte máme. Áno? Takže ideme si pozrieť také video, ktoré bude z výšky, pretože my stúpame hore a hore. Tak pozorne sledujte, čo tam všetko uvidíte.
ste to tam videli z tej výšky? Čo všetko na tom Slovensku máme? Veronika, čo si tam My videli? sme tam videli, jazera sme tam Nejaké videli. rieky alebo lesy. Lesy, Hory. rieky, hory tam boli, rovno také skaly už. Stromy. Stromy, veľa stromov. Aj sme mohli rozoznať, či sú to ihličnaté alebo listnaté. Dalo sa to? No, dalo sa. Veľa Ihličnaté? ihličnatých. Výborne, tak vy ste pomenovali naozaj veľa krás prírodných, ktoré na Slovensku máme. A také krásy sú zobrazené aj na tejto mape, pretože Slovensko môžeme pozorovať napríklad z balóna, ale aj na mape nájdeme to, čo na Slovensku máme. Akurát to tam vyzerá tak inak. Dokázali by ste z tejto mapy zistiť, že čo na Slovensku je? Ani moc nie, lebo je to veľmi ako keby vyššie. Čiže Aha, je že vy to strašne máte teraz tak vysoko. vyššie, ale niekedy ste už možno mapu mali aj pri sebe a dá sa tam rozoznať aspoň také 3 farby, že máme tu veľa hnedej, máme tu nejakú zelenú, Aj a žltú. niečo modré, aj Hej. žlté. A čo to ale znamená? No to hnedé znamená, že sú to pohoria. Pohoria, takže hnedou na mape znázorňujeme pohoria. Poďte kľudne ku mne a môžeš pripnúť magnetkou, že znázorňujeme pohoria. Čo by mohlo byť zelenou? Nížiny. Nížiny. Tak môžeš nížiny. A tá modrá by mohla byť... Voda. Alebo A aké vody máme? Vodné toky. Rieky. Jazera. Super. more. Takže presne pre Zoe a Jurke zostalo ešte tieto kartičky, že máme modrou na mape znázornené vodné toky a aj vodné plochy. To znamená nejaké jazerá, nádrže. Zoberte si magnet a môžete pripnúť. A okrem tejto mapy, ktorá už je takto krásne vyfarbená, tu teraz máme ale v štúdiu aj takúto bielu mapu, ktorej sa hovorí, že slepá. Tak poďte sa k nej posadiť. Jurko a Zoe môžu ísť z tej strany. Budeme tu. Poď tuto, Zoji. A Tak Jurko, si ju môžeš obzrite. ísť vedľa nej. Je to mapa Slovenska? Čo myslíte? Áno. Áno. Podľa čoho ste to spoznali? Proste, že má taký tvár. Ja už som si proste veľakrát som videla mapu Slovenska, tak si pamätám, že má taký tvár. Že ako asi vyzerá, že? Ale my ju nebudeme nechávať takúto bielu. Budeme na ňu ukladať nejaké veci, aby nám vznikla aspoň trošku taká zaplnená, ako máme tam tu na tabuli. Tak vy už ste spomínali, že na Slovensku sú nejaké pohoria, nejaké rieky a nížiny. Koľko máme nížin? To by ste vedeli povedať. Luci? 3 nížiny. 3 nížiny. A vieš, aké? Východoslovenská nížina, Záhorská nížina a Podunajská nížina. A skúsili by ste ich, vy dievčatá, ktoré už nížiny trošku poznáte, uložiť na mapu? Že kde bude tá Čakaj. východoslovenská, kde Záhorská a kde To je Podunajská? Záhorská. Podunajská je tuto. A toto je Čo si hovorila? Východoslovenská. To presne neviem, ale niekde asi tady. tuto, alebo kde? Nie, niekde tu. Tu? Tuto, takto. Dobre, ja ti ešte, Luci, prezradím, Nejak. poď tuto na kraj, že západ Slovenska máme na tejto strane, takže tu Ups. takže ako by si to zmenila? Že... Ja viem, že je to ťažké na tej mape. Ježiš. Tak keď je východ Slovenska, východoslovenska bude teda tu, Hej. Tak a ďalšie bude... tá potom- Podunajská, Podunajská bude tu. a ešte tá Záhorská nám chýba, že? Záhorská, hen tam. Dobre. Ja ich akurát vymením, lebo tá Podunajská je No taká tak. väčšia ako tá Záhorská, takže to bude tu Neviem takto na presne, kraji. aké sú veľké. Dobre. A Zoe, Jurko, myslíte, že máme na Slovensku aj nejaké pohoria? Nejaké hory? Áno. A poznáte nejaké? O ktorých ste už počuli, že na Slovensku máme hory? Alebo kde ste boli? Boli ste sa niekedy lyžovať na Slovensku? Alebo ste boli na nejakej turistike? Bola som v mýte pod Ďumbierom, potom počkaj, kde som? Výborne. A to je aké pohorie? To už by tuto dievčatá mohli vedieť? Ja som tam tiež bola, ale... Ja som tam Ďumbier, to je nebola. taký známy Tatry? vrch. Nízke Tatry. Tak poď, Zoe, keď si sa tam teda lyžovala, bola si tam, uložiť niekde tie nízke Tatry na mapu. Babi poradia, že kde by mohli byť nízke Tatry? Môžeme poradiť. Tuto niekde. Tam niekde, hej. Takže niekde na strednom Slovensku, áno? Tak. No, tuto asi. Tak. Trošku áno, tak južnejšie si dáme toto pohorie. Tak.
Dobre, a Jurko, napríklad o takých malých Karpatoch si nepočul ešte? Počul, aj som tam bol. No, a to je blízko Bratislavy, že? Tak by si to aj uložil, prosím, na tú mapu. Oni sú také nižší, nie? No, kde by sme to tak dali? No, tuto niekde sa nachádza Bratislava, tak skús niekde tam blízko toho uložiť tie malé Karpaty. Tak Jurko porozmýšľa a my môžeme okrem nízkych Tatier uložiť aj veľmi známe Vysoké Tatry. Tak tie by mohli byť kde? Tak Veronika, páči? No, ja si myslím, že oni sú tak nad tým ešte. Nad tými nízkymi? Na hraniciach už sú také. Aha, na hraniciach? Jasné. Tuto niekde takto. Dobre, takže to bude mať Vysoké Tatry. Naozaj húrové vysoké. No a ešte tu máme jednu takúto hnedú alebo dve. Tak čo myslíte, je ešte niekde? No ja tam toho hnedého vidím veľa na tej mape. Ešte viem ďalej. Tak tuto. kde? A vieš aj názov toho pohoria? Nie. Nevadí, tak ale máme tam teda ďalšie pohorie. To by mohla byť napríklad Spišská Magura alebo Výhorladské vrchy. A kam si ešte dáme toto jedno? Čo myslíte, kde by ešte mohlo byť na Alebo Slovensku Nízke pohorie? Beskydy. Alebo? Tak čo skúsime, kde? Ešte napríklad... Tuto ešte niekde takto. Tak na východné Slovensko, tam sú také známe. Výhorlandské vrchy. Výhorladské vrchy, výborne, to je prales. Tak sme radi, že tam máme aj pohoria. Čo myslíte, čo budeme ukladať s touto modrou? To budú rieky, vodné toky a vodné Vodu, plochy. rieku, no a rieky. Aké máme na Slovensku, Jurko? Akú rieku? Čo nám tečie cez Bratislavu, Jurko? Dunaj. Dunaj, tak Výborne. poď uložiť ten Dunaj, kde bude tiecť. Ďalšie rieky. Kde ho uložíme? Luci? Morava. Morava. Vedela by si ju uložiť? Lebo tak si zoberie nejakú látku, kde bude Morava. Veronika, poznáš tiež nejakú? Vách. Vách. Výborne. Tak ktorý chceš uložiť? Vách či hron? To je jedno. Tak páči. Tak skús nájsť cestu, kadiaľ tečie. Ktorý? Hrona alebo Vách? No to nechávam na teba. No Morava je všade možne. Je mi než. Tak, Tečie Morava cez celé Slovensko? no nie úplne cez celé, ale tak nejak. Morava tečie na západnom Slovensku, priteka tak z potom Čiech. to bol Vách. Tak potom si myslela Vách. A ty si uložila, Veronika, ktorý Vách? Neviem. Teraz môžem. Dobre, tak nechajme teda Vách takto cez celé Slovensko, ako to povedala Veronika, alebo teda Ľudská, že tečie. Ale ešte ste spomenuli rieku Hron? Áno, Hron. Tak aj tu si dajme, lebo tá je takto pekne tiež cez stredné Slovensko. A myslíte, že ale tuto netečí žiadna rieka? Tečie. No môže byť. Ako by sa mohla volať nejaká? Niekde na východnom Slovensku, čo by tak mohlo tiecť? Už ste počuli o takej rieke, že to... Zemplínska Šírava ešte. Zemplínska Šírava, a to je rieka? Nie. To nie je rieka. A A čo to je? To je Ako by vodné si to- nádrže. Nádrž. A mohli by sme si dať na našu mapu aj nádrž? Áno. Mohli. A kde sa teda nachádza? Alebo Liptovský Ona sa... Mikuláš. Tak. Alebo Zemplínska Veľká Šírava. Domaša. Tuto niekde. Ona je niekde na východe, výborne. Dobre, a Ľudská Alebo už Veľká spomína aj Domaša. Veľkú Domašu, tá je tiež na východe. A ešte si spomínala niečo Liptovské. Liptovská Mara. A tu by si skúsila uložiť ďalšiu nádrž? A ešte jedna vodná nádrž sa nachádza niekde tuto hore, na Orave. Čo by sa mohlo nachádzať hore na Orave? Vie niekto? Je tam aj taký pekný zámok. Možno ste už o nej počuli. No keď sa nachádza na Orave, tak bude aká? Oravská Oravská priehrada. priehrada. Výborne, tak si ju tu Výborne. niekde To je ona, tu uložíme. sme mysleli. A ešte tu máme jednu rieku. Skúsme teda nájsť nejakú túto na tomto východnom Slovensku. Ja už som vám začala prezrádzať, lebo je to aj vybrané slovo, to už možno poznáte. Vybrané slovo. Torisa. Torisa, tak Výborne. tu som myslela. Tadiaľ to takto tečie. Tak, vyzerá to už lepšie táto mapa? No, je to také, keby pomiešané. Také pomiešané. Aj také... A je to dobré, že to máme na Slovensku také pomiešané? Že tu máme aj hory, nížiny a každého nejakú rožku vodu. trošku Z každého všade. rožku trošku. Ale my si to ešte zaplníme. Budeme to ešte zaplňať. Ale už sme to aj používali pri tom našom zaplňaní také pojmy, ktoré nám celkom pomáhali a pomáhajú nám aj pracovať s tou mapou. Či ste ich už niekedy počuli? Jurko už si počul takéto pojmy, že sever, západ, východ, juh. Ale ešte Si to sú niekedy aj počul? juhových. A čo to znamená? Kedy si to počul? No tak možno ja ti dám pomôcku. Keď sa ráno zobudzáš,
tak vtedy čo slniečko robí? Vychádza spoza obzoru a vlastne na tej strane, kde to slniečko vychádza, tak sa nám nachádza ten východ. Takže svetová strana východ, tam, kde sa dvíha slniečko ráno. A kde bude na tej našej mape? Podľa mňa... Na druhej strane. A prečo si myslíš, Luci, že na druhej strane? Lebo tu je východoslovenská nížina. Lebo sme si tu dali tú A východoslovenskú ja si pamätám, nížinu. že východ, západ, sever, juh. Takže oproti východu bude čo? Západ. Dáva to zmysel, Jurko, že oproti východu bude západ? Že tam slniečko zase zapadá? Tak môžeš tam dať túto kartičku? Západ? To je juh. Aha, pardon. Vidíte, nevidím, čo čítam. Ešte, že vás sledujete. Môžem dať juh? No a čo teraz ten sever a juh? Položíme si tak. Juh A ešte bude... Zoji dám Zoji, áno? Juh je dole. Kde bude potom sever? Výborne. Tak. Zase sa nám to zaplnilo niečím. No a teraz, keď sme si to rozdelili pomocou týchto svetových strán, to vlastne to Slovensko si niekedy tak rozdeľujeme. Ja ho skúsim takým špagátom rozdeliť na rôzne oblasti. Ďakujem. Tak, a my to teraz s Majkou takto pripravíme. No čo myslíte, na aké časti sme to Slovensko rozdelili? Jedna to môže časť, byť? druhá časť a tretia časť. A podľa čoho sme ich rozdelili? 3 časť. To netuším. No, čo máme Musíš tuto? rozmýšľať. Západ? Západ, tak aké Slovensko bude toto? Západu. Západný. Západné Slovensko, Super. Západné výborne. Slovensko, severné Slovensko a východné No Slovensko. ale keďže tu máme aj sever a juh, tak to Takže musíme východo, nazvať... severo, južné, alebo južno. Keď je niečo na začiatku, tu máme na začiatku západ, niečo je na konci, tak čo sa nachádza? Stred. Výborne, čiže to je stredné Slovensko, ktoré, teda áno, je tu aj sever a juh. Takže keby sme si to ešte predelili takto Severo-južné. špagátom, tak by sme to Severo-južné. Slovensko zase mohli rozdeliť na severné a južné? Tak. A ono medzi tým severným a južným Slovenskom sú aj nejaké rozdiely, napríklad v počasí. Že býva rôzne počasie na severe a rôzne na juhu. Ja tu mám takéto obrázky počasia, také tu s Majkou máme. Čo myslíte, kde je viac slniečka? Jurkovi dám také slniečko, má aj žlté Podľa mňa oči. je viac slnka na juhu. Myslíte, že na juhu by mohlo byť viac slnka? Áno, lebo na severe je zima. Takže na severe môžu padať skôr vločky snehové? Možno, že už aj teraz v Tatrách padajú. Tak uložíte toto na Jurko, sever. môžeš uložiť, tuto máme južné Slovensko, tak môžeš skúsiť niekde to uložiť výborne. No a ešte A tu máme ďalší obláčik, blesk. a blesk. No tak Blesky, to asi blesky ku Tatram niekde tak vysoko. ale tam už sme dali. No. Podľa mňa No, na tak východ. čo poviete, kde to dáme? Tak asi Oblak na by som východe. dala, oblak by som dala na západ. Či tam už je? Podľa mňa tuto oblak a na západe blesk. No, čo Takto povieš, sa vám to zdá Barborka? spravodlivé? Dobre, že niekde bude búrka, niekde bude len pršať, áno? Hej. Dobre, tak to dáme tak. No a teraz tu máme veľa ďalších vecí, že čo sa pestuje, alebo čo rastie v rôznych častiach Slovenska. Aj obrázky, niektoré tu máme skutočné veci. Dobre si ich popozerajte. Každý si môžete zobrať buď jednu vec, jeden obrázok, alebo dva obrázky, alebo dve veci. Nechám to na vás. Zoberte si a späť si sadnite na to svoje miestičko. No, môžete si povyberať aj vy, poďte si Čo zobrať. by ste si vybrali vy doma? Aj Jurko a Vyberá Zoja. to zaujímavo. Ja by Asi som si korytnačku. zobrala medvedia. Dobre, No, Jurko, Jurko. si zoberte nejaké dve veci, aj Ja Zoe. korytnačku. Aj ako z týchto vecí? Áno, aj z tých Áno, vecí. zo všetkých vecí, ktoré tu máme. A už aj premýšľajte, ale kam to s tým potom ťa na tú zajíma. mapu položíte. Že kde to bude patriť? Kde sa napríklad ten medveď vyskytuje? Alebo Jurko si bral ovečky. Že kde na Slovensku sú? Tak porozmýšľajte, čo to je všetko, čo tu máme. No, máme tu aj Nie, Luci, poď kombajn. tuto stále k mape. Okej. Budeme to ukladať na tú mapu. Ešte si ju budeme viac zaplňať. Ja tu vidím aj nejaké ihličie, nejaké obilie. Tak, Jurko, čo si vybral? Čo je toto za zvieratko na obrázku? Ovečky. Ovečky. A kde na Slovensku
sa chovajú ovečky? Kde je im dobre? Na východe? Čo myslíte, dievčatá, na východe? Ja si myslím, že všade im je Ako Všade im je dobre? v lese, no neviem. V lese asi nie. Alebo na Tatrách. No skúsme Dobre, rozmýšľať. Viac sa ich horách. pestuje ako doma. Chovajú sa doma? Áno, alebo na nejakých rovných plochách. Dobre, a máme ich ale častejšie na západnom Slovensku, alebo niekde na juhu, kde im možno by bolo veľmi teplo, lebo majú takú... Podľa mňa na západe. Na západe? Videla si tu už, keď jazdíš západe. autom, ovečky? No napríklad, keď som išla niekde po nejakom, dá sa povedať, že keď som chodila po tej... No ale ja vám prezradím trošku, že taký typický región, kde sa chovajú ovečky, je Liptov. Už ste o ňom počuli? Deti z Liptova určite hneď im napadlo, že veď my máme doma Takže ovečky. sever. Takže sever. Tak tuto dáme ovečky medzi tú... čo to tu máme? Aké? Liptovská Mara Liptovská tu je. Mara a Orava. Orava. A Zoji, ja som si všimla, že ty si zobrala. Čo je toto? Počkaj, Kor. Čo by to mohli byť? Syrové. syrové... Korbáčiky. Také zapletené. No a kde takéto syrové korbáčiky by mohli byť? Keď tu sme dali ovečky, myslíš si, že mohli by sa tam vyrábať aj takéto syrové korbáčiky? Áno, takže môžeš ich uložiť tuto na Liptov. A ešte som si všimla, že si zobrala brinzu. Čo myslíte, deti? Kde by sme mohli zaradiť Tiež brinzu? tam niekde. Áno, No, tiež hej, k ovečkám. lebo to je také Výborne. napísané Liptov. Liptovská brinza. Výborne. Tak tu ju uložíme. Dobre, a Jurko, ty si zobral čo? Čo to máš na obrázku? Ukáž nám. Žabku. No a kde by takáto žabka mohla žiť? Čo potrebuje žabka k svojmu životu? Vodu. Vodu. No a kde by sme také žabky mohli nájsť? Na západe? No, tak skús nám niekde uložiť na túto časť Slovenska, že západ alebo juh. Žabky majú asi radi vodu, že? Kde máme tak veľa vody? Máme na západe tuto niekde veľa vody? Celkom tuto sa tak spájajú tie rieky, že? Tuto je veľa takých južných lužných lesov. Na juhu je veľa vody. No, tak skús to niekde uložiť k vode. Keď hovoríš, že žijú pri vode, tak niekde polož tú žábku k vode. Kde by sme ju mohli dať? Čo ešte máme? Ľudská, ty si nezobrala len obrázok, ale zobrala si aj hrozno. No a kam by si dala hrozno? Že kde sa mu Niekam na darí? nejakú nížinu, podľa mňa, lebo tam sa pestuje. Tam sa pestuje. No, A a kde vieš, takú pri nížinu ktorej? máme? Podľa mňa asi na východe. Naozaj tam je taká oblasť, ktorá sa volá, že Tokaj a tam pestujú veľa viniču, ale máme takú oblasť aj na západe. Počula si o nej, Veronika? No, Aha, tak pri Malých Karpatoch, ktoré máme túto Malé Karpaty, tak tam je taká oblasť. Tak môžem tam to hrozno preniesť? Tak. No, čo ste si ešte zobrali? Luci, medveď. Medveď. Kam by Podľa si mňa dala niekde medveďa? ako na skalách, na horách. Alebo v lesoch. Takže v lesoch, má rád lesy. Tak lesy máme asi teda našťastie na Slovensku často, tak kam by si ho dala? Neviem, podľa mňa tam niekde? tiež na sever viac. Na sever, dobre. A keď už sa rozprávame o tých lesoch, tak aké lesy máme na Slovensku, aké sú najčastejšie stromy? Ja tu mám takú ukážku stromov, aj šišiek. Tak aké stromy poznáte? Ihličnaté. A ihličnatý je napríklad aký strom? Borovica. Borovica. A vedelo by si Smrek. z týchto vetvičiek vybrať, že ktorá by mohla byť borovica? Alebo šišku borovica? Ktorá by to mohla byť? Tak, to je ten smrek. To je ten druhý. A borovica je taká gulatejšia. Tak a kde by mohli byť borovice na Slovensku? Kam ich uložíme? Oni sa vyskytujú celkom často. Tak niekde polož. Dobre, tak môžeme dať aj na východ. Alebo si prejdi. Aspoň sa Môžeš poprechádzaš prejsť. trošku. No, skús niekde uložiť. Dobre. A máme aj listnaté stromy na Slovensku? Aký je taký častý strom na Slovensku? Javor, dúb. Javor, dúb. Výborne. Tak máme túto javorové listy. Tak, Luci, môžeš ich niekde dať? A dúb má aké plody? Ako sa volajú jeho plody? Dúb. Všetci ich dobre poznáme. Toto, jak sa to volá? Žalude. Žalude. A my tu aj nejaké žalude máme. Hej. A duby rastú v takých nižších nadmorských výškach. Takže veľmi často po Slovensku máme tu rôzne druhy tých žalúďov. Pozrite sa, aký je medzi nimi rozdiel. Že jeden je tmavší a asi tučnejší. Aj to, aj tučnejší. A
druhý je taký štíhlejší, že? A svetlý. A svetlý. Jeden je dub letný a druhý dub zimný. Ktorý bude ktorý? Ja si myslím, že ten tmavší bude zimný. Je taký tučnejší, taký oblečený. A ten je štíhlejší? že menej oblečený ako keby. A je tak svetlejší farby, lebo ako keby ho slnko tak vyžiarovalo z tej farby. A tých dubov máme veľa, tak ich dajte niekde na Slovensku. Každý dajte niekde žalúdi. Bývajú v zmiešaných lesoch. Aj smrekov máme veľa, tak dáme určite niekde aj tú smrekovú šišku. Takúto peknú. Kam dáme, Ľudská, dáš niekde? Možno tam, kde žijú tie medvede, lebo oni sa radi schovávajú v tých lesoch. No a ešte sa čudujem, že ste si nevybrali toto. To by som zjedla. Čo to je, Jurko? Čučoriedky. A kde myslíš, kde rastú čučoriedky? Zoe, kde? V mýte pod ďumbierom. Tam rastli? A kde to teda bolo to mýto pod ďumbierom? Kam sme uložili tie nízke Tatry? Ktoré to bolo to pohorie? No tak skúsme si povedať, kde máme vysoké. Vysoké sú tu. Tuto niekde, čiže tie nízke budú asi tak trošku pod nimi, takže tuto niekde Možno sú. trošku prekryli, že? Čučoriedky. No a ďalšiu mňamku. Ešte Veronika tu má. Rajčiny. A kde sa dobre darí rásť rajčinám? Čo oni potrebujú veľa? Slnko. Slnko. Kde sme si dali veľa slnka? Sem na juh. Takže na juh. Tak položte rajčinky na juh. Ešte Veronika má korytnačku. Áno, a ešte tu máme aj takéto obilie. Čo myslíte, deti? Kde by sa... Liptovská Mara? Obilie, myslíš, že pri Liptovskej Mare, že by sa mu tak To darilo? mám v Obilie nejakej potrebuje... nížine. Ono ja si tiež myslím, že v potrebuje nížine, alebo keď som slniečko. napríklad na poli, alebo tak, Tam je tak veľa v každom slnka. poli je takéhoto. Hej. Takže ja si myslím, že by aj na juh, aby sa to... Jurko, súhlasíš, že by sme mohli umiestniť na juh? Tuto niekde v okolí Bratislavy myslíš, že sa pestuje takéto? Dobre, tak my si ho môžeme niekde uložiť. Zoji, uložíš nám ho niekde tuto na južné Slovensko, kde ešte máme miesto. Super. Dobre, otočíme takto, aby to videli. Taká Veronika, ty si ostatní. prezradila, že máš tú korytnačku. Ľudská nám to pripomenula. Tak čo myslíš korytnačka? Je to vôbec zvieratko žijúce na Slovensku? No, na Slovensku moc ani nežijú, ale... Ale jeden taký druh žije. Volá sa, Jeden že... taký druh vlastne, že aj žije, ale väčšinou sú v iných krajinách. To sú také morské, ale u nás žijú tie močiarne. No a čo potrebuje zase taká tá Ona korytnačka? potrebuje vodu, jedlo, potrebuje taký napríklad ako keby akvárium, ale nie pre rybičky, ale No a ak žije v prírode, lebo my tu máme teraz prírody veľa, tak zase kde máme tak veľa tej vody, ja by že by som sa jej si darilo? myslela, že na východe. Dala by si ju aj na východ. No snáď sa tam nejaká nachádza, v nejakých mokradiach alebo močiaroch, tak ju môžeš tam Tak dať. skús tam, kde máme vodičku nejakú, super. No a ostalo nám tu ešte niečo, deti. Čo je toto za ovocie, vie niekto? Broskyňa Marhulky, áno. A z marhuliek môžeme robiť džem. Marhulový džem. A čo myslíte, kde takéto marhulky? Alebo lekvár to volajú, Jurko, doma, výborne. A kde by takéto marhulky sme mohli nájsť? No, väčšinou sú v lete najlepšie. Neviem, odkiaľ sú, ale my ich kupujeme v obchode v Bielom. Takže majú radi veľa slniečka, že? Juh. No, Jurko mi tu kričí, že juh. A určite aj detičky, ktoré ste doma pri kamerách, tak určite ste už niekedy jedli takýto džem. My vám ho takto aj ukážeme a možno, že nájdete doma teraz, že či aj vy nemáte niekde v špajzi taký džem a ochutnajte, ako chutí, aby ste si to tak spestrili spolu s nami. A my ho teraz uložíme, deti mi hovoria, že niekde na juh. Tak tuto niekde, Zoji, môžeš položiť. Teda dosť sme si zaplnili to Slovensko. Tuto nám zostalo trošku takej bielej, ale tam sú tiež pohoria a určite tam aj niečo pestujú a rastie tam veľa zaujímavých rastlín. A napríklad ten hlucháň by mohol niekde tuto byť, lebo tam je jeho domov. Slovensko máme zaplnené, zostali nám tu takéto biele plochy okolo Slovenska. Čo je okolo toho Slovenska? Krajiny. Krajiny, áno. A ja tie krajiny mám napísané na takýchto čelenkách a tie vám teraz rozdám. Vašou úlohou bude sa postaviť, alebo skúsiť sa postaviť tam, kde tá krajina podľa vás je. Tak, krajina, Ukrajina. Tak, a Veronika už si môže hľadať miesto. Ja to Jurko, viem. skúsi Ja nájsť to viem. Česko. Asi som vám urobila tie čelenky trošku veľké. Máme to skrčiť? Alebo to Vy sa postavte s tou čelenkou na to miesto. Daj si ju na hlavu, Zoe Veroni. skúsi nájsť Maďarsko, nášho suseda.
Prepáč, trošku si to drž. Nevadí. Ľudská Poľsko. A spadlo nám Rakúsko, to dám pani učiteľke Majke. No a skúste sa postaviť tam, kde si myslíte, že táto krajina sa nachádza. No a kým budeme hádať, tak ja by som chcela vyzvať detičky, ktoré sú doma pri televíznych obrazovkách, aby oni ešte porozmýšľali, keď sme si to tu my tak všetko ukladali, tak podľa toho, kde bývate, v ktorej časti Slovenska, tak nakreslíte obrázok, ktorý nám pošlete na našu mailovú adresu školskýklub@učímenadialku.sk a na tento obrázok nakreslíte, čo je typické v tej časti Slovenska, kde bývate, čo tam rastie alebo sa pestuje, alebo aké zvieratka tam žijú, alebo aké zvieratka tam chováte, alebo čo tam môžeme také typické nájsť. Tešíme sa na tieto vaše obrázky, ktoré nám môžete posielať. No a kým ste spoznali, aká je vaša výzva, tak už sa nám tu deti a pani učiteľka postavili na nejaké miesta, kde si myslia, že sa nachádzajú susedné štáty. Tak, Jurko sa správne postavil tam, kde sa nachádza Česká republika alebo Česko. Tuto na severe je náš sused Poľsko alebo Ľudská. Na východe je krajina Ukrajina, štát, Maďarsko. Ukáž sa, Zoji, že si Maďarsko je presne tuto na juhu. A na západe máme ešte aj Rakúsko. Takže sme spoznali aj našich susedov, kamarátov, priateľov. Ďakujem vám, priatelia, za naplnenie tejto mapy. Výborne ste to zvládli, aj za postavenie sa. Poprosím vás, aby ste si sadli naspäť na svoje miesta. Čelenky môžete vrátiť. Čelenky môžeme vrátiť. Myslíme tam na tie miesta. Tak, spoznali sme toho dnes naozaj veľmi, veľmi veľa. A čo to všetko bolo, to nám zopakuje Majka pri našej krásnej myšlienkovej mape. No detičky, tak teraz sa tu pozrieme na takú našu mapu. My sme tak po celom Slovensku spoločne hľadali, čo kde patrí. A my tu máme takú myšlienkovú mapu, kde si tak zopakujeme a vrátime sa k tomu, o čom sme sa dnes rozprávali. Tak úplne na začiatku hodiny sme sa rozprávali o čom? Čo to bolo? O slovenských keby znakoch. O štátnych symboloch. Áno, bola to pečať, vlajka, hymna. Potom sme leteli akým dopravným prostriedkom? Balónom. Áno, a balón lieta kde? Na oblakoch, na oblohe. Na vzduchu. Áno, áno, presne tak. Čiže sme leteli vlastne vo vzduchu. A čo sme z toho balóna mohli vidieť? Mohli sme vidieť domy, jazera, pohoria. Jurko, ty si čo videl? Stromy. Áno. Zoji? Hory. Áno, videli ste hory. A čo sme si tu tak ukladali tou modrou farbou? Vodné plochy a vodné toky. Výborne. No a potom sme si určovali, rozdelili sme si to Slovensko takým špagátikom. A čo ten špagátik bol? Kto si pamätá? Áno, môžeš, nech sa páči. To bolo vlastne keby Slovensko rozdelené na 3 časti. Na západné Slovensko, východné Slovensko a stred. Áno, a rozdelili sme si ho ešte tam, kde je viac slniečka a menej slniečka, čiže to bolo južné Slovensko a severné Slovensko, čiže sme si povedali aj o svetových stranách. Potom sme si ukladali tie rôzne prekvapenia, ktoré tu máme, kde čo patrí. Boli tam rôzne ovocia, boli tam zvieratka a nakoniec sme si zahrali hru s čelenkami a pri týchto čelenkách sme sa čo dozvedeli? O kom sme sa rozprávali? No, Zoji? O našich susedoch. O našich susedoch. A zistili sme, že koľko má Slovensko susedov? 5. 5. Výborne. Mali sme 5 susedov a vie nám niekto vymenovať, akí to boli susedia? Tuto hneď z kraja sme mali čo, Jurko? Ty si mal čo? Česko. Áno, čiže Českú republiku. Potom tuto hore sme mali čo? Poľsko. Poľsko, výborne. Veronika, tam sme mali čo? Ukrajina, výborne. Dole na juhu? Maďarsko. A potom ešte aj Rakúsko. Áno, ešte sme tu mali Rakúsko. Čiže sme sa dozvedeli, aj pre detičky, ktoré sú doma, že Slovensko má 5 susedov. Teraz sme si ich aj vymenovali. A naša ručička sa posunula úplne hore a tým pádom sme si my tak zrekapitulovali túto hodinu a zistili sme, aj sme si spoločne ešte raz povedali, čo sme sa dozvedeli. Páčilo sa vám to? Áno. Čo bolo pre vás nové? Čo ste sa dnes dozvedeli? Že ste doteraz o tom nevedeli, že na Slovensku niečo také máme?
Zoe? Napríklad, že máme 5 susedov. Ešte niekto sa naučil niečo nové? Že nám že nám v našej krajine, na Slovensku, žije ten hlucháň. Hlucháň, že také zvieratko máme a že jeho už bohužiaľ dosť málo. Luci, ty si sa naučila niečo nové? No, ako väčšinu som vedela, lebo sme sa to učili v škole, ale napríklad som moc nevedela, že na západe je väčšinou iba prší a na východe už sú aj blesky. Tak my sme to takto uložili, takéto počasie, ale myslíš, že sa to môže aj meniť? Že to môže byť aj naopak? Môže, jasné. Jurko, ty čo si sa naučil nové počas dnešnej hodiny? Že rajčiny a obilie rastie na juhu. Výborne. A z nášho videa, z toho, kde boli deti na návšteve u pani prezidentky, ste sa tiež dozvedeli niečo nové? Čo, Lucka? Že pani prezidentka nemala rada omáčky. Takúto zaujímavosť si sa dozvedela. Veronika? No, ja som sa dozvedela, že má rada, keď boli v kuchyni, ako keď jedli na obed, že mala rada dukatové buchtičky. Takže také sladké jedlá, hej? Zoe, ty si sa dozvedela niečo z toho videa? A ktorý ten štátny znak sme tam mohli vidieť na tom videu? Ktorý to bol? Taký má zvláštny názov trošku. Luci, vieš, ktorý to bol? Úplne si to nepamätám, Taký ale... štvorci. Štátny... Štátna? Štandarda. Áno, zvláštny názov to je, že? Dobre. A Ľudská spomenula, že ona toho už veľa vedela a že možno, že ešte niečo vie. Čo by sme si ešte na tom Slovensku mohli ukázať? Keby prišiel nejaký cudzinec na Slovensko, napríklad z Maďarska alebo z inej krajiny, tak čo by ste mu ešte na Slovensku ukázali alebo o ňom povedali? Že má veľa lesov. Aj pohoria, nízke Tatry, Že tu máme veľa pohorí. Jurko, Čo by ste im ešte prezadili? Jurko, čo by si im ukázal na Slovensku? Čo tu máš rád? kam by si zobral návštevu, keby sem prišla na Slovensko, tak do ktorej časti Slovenska by si ju zobral, alebo čo by si jej ukázal? Jazera a rieky. To je pekné, že by ste im vodu ukázali. A Zoe, čo by si ukázala nejakej návšteve? Napríklad zo Španielska, keby niekto prišiel. Že tu máme veľa riek, že tu nemáme more a že tu máme rôzne veci. Rôzne veci. A sú zaujímavé tie veci a pekné? Áno. Dobre, tak bolo by super, keby sme dnes hneď mohli vstať a ísť niekde do prírody alebo pocestovať po Slovensku, to by bola paráda. Možno, že niektoré deti doma môžu práve teraz, dnes ráno vstať alebo cez víkend a ísť sa poprechádzať. Ako ste sa cítili u nás v štúdiu na tejto hodine? Ja som sa najprv bála, ale potom som aj zabudla, že nás natáčajú, čiže... Takže taký normálny strach, ale potom sa ti páčilo, áno? Mne sa to tu cítilo dobre, lebo už som tu druhýkrát a veľmi sa mi tu páči a mne sa tu aj páčilo, že sme mohli robiť s mapami a s pani učiteľkami. A rada robíš s mapami? Ani moc nie rada, áno, ale keď si to takto vysvetľujeme, tak áno. Že si to tak ukazujeme, skladáme, že? Dobre, Zoe, ty si sa ako cítila? No, ja som Môžeš taký ukázať? normálny strach, ale potom som zistila, že sa nemám čoho báť, že môžem to využiť a vieš, že... A naučiť sa byť tu s nami. Že ďakujeme aj Jurkovi, že tu bol s nami. Ďakujeme všetkým vám deťom. Majte krásny deň a vidíme sa zase na budúce. Ahojte. Ahojte.